Vitajte pri ďalšej epizóde podcastu Virtuálna lekáreň s Janou Čarnokou. Dnes sa budeme venovať výrobkom značky Spiridea, slovenskej značky, ktorá sa špecializuje na starostlivosť o pokožku a prináša riešenia pre rôzne kožné potreby. Od suchej, citlivej a atopickej pokožky cez nadmerné potenie a zapareniny až po zhrubnutú a popraskanú kožu. Spiridea spája farmaceutické skúsenosti, dôraz na kvalitné zloženie a premyslenú formu jednotlivých výrobkov. Pri prípravkoch na pokožku totiž nerozhoduje iba to, aké účinné zložky obsahujú. Rovnako dôležité je, ako sa prípravok rozotiera, ako prilne ku koži, či sa ľahko vstrebáva alebo zmýva a aký pocit po aplikácii zanecháva. A práve v tom je sila značky Spiridea. Každý výrobok má svoju konkrétnu úlohu a je navrhnutý tak, aby zodpovedal potrebám určitého typu pokožky alebo konkrétneho kožného problému. Zároveň ide o slovenskú značku, čo je pre nás ďalší dôvod, prečo jej venovať pozornosť. Budeme radi, keď zákazníci pri výbere kvalitnej starostlivosti o pokožku podporia aj slovenské výrobky a slovenskú odbornú prácu. Začneme prípravkom, ktorý je vhodný pre celú rodinu, od novorodencov až po seniorov. Je ním Spiridea 75 Almondol. Už samotné číslo 75 v názve má svoj význam. Táto masť obsahuje až 75 mandľového oleja najvyššej farmaceutickej, teda liekopisnej kvality. Mandľový olej sa získava zo sladkých kalifornských mandlí. Pokožku intenzívne zvláčňuje, premastí a pomáha podporovať jej prirodzenú ochrannú bariéru. Spiridea 75 Almondol je určená na starostlivosť o suchú až veľmi suchú pokožku. Je vhodná pre citlivú, atopickú, exematickú a psoriatickú pokožku. Používať ju môžu všetky vekové skupiny, od novorodencov cez deti až dospelých, až po seniorov. Je to teda jeden prípravok pre celú rodinu. Možno ju nanášať na celé telo aj na tvár, je vhodná na ruky, pery, krk, trup, ohybové časti končatín a ďalšie miesta, ktoré sú suché, napnuté, drsné alebo citlivé. Masť neobsahuje pridané parfumy, čo je dôležité najmä pri veľmi citlivej alebo atopickej pokožke. Vďaka vysokému obsahu mandľového oleja pomáha pokožku premastiť, zvláčniť a obmedziť nadmernú stratu vody. Spiridea 75 Almondol je bezvodná masť. Je to veľmi praktické, najmä v zime. Na povrchu kože vytvára ochrannú vrstvu a pomáha chrániť pokožku pred chladom, vetrom a mrazom. Môžeme ju preto naniesť na tvár, pery, ruky alebo iné nechránené časti tela pred odchodom do chladného prostredia. Masť je vodou nezmývateľná, takže na pokožke zostáva aj po krátkom kontakte s vodou. Napriek vysokému obsahu oleja sa dobre rozotiera a pocitovo je veľmi príjemná. Vytvára ochrannú vrstvu bez nepríjemného pocitu ťažkej a lepkavej masti. Veľmi dobré využitie má aj pred pobytom v bazéne. Chlór môže pokožku vysušovať a dráždiť, najmä ak je citlivá, atopická alebo exematická. Spiridea 75 Almondol vytvára ochrannú vrstvu, ktorá pomáha obmedziť priamy kontakt kože s chlorovanou vodou. Prípravok môžeme naniesť v tenkej vrstve pred vstupom do bazéna. Po plávaní je vhodné pokožku opláchnuť čistou vodou, jemne osušiť a podľa potreby opäť ošetriť. Spiridea 75 Almondol môže byť vhodnou doplnkovou starostlivosťou aj pri suchom ekzéme a psoriáze. Pri psoriáze pomáha premastiť suché, šupinaté a napnuté miesta.
Nenahrádza však liečbu určenú dermatológom. Masť nie je vhodná na mokvajúce prejavy. Ak je koža výrazne zapálená, mokvá, tvorí pľuzgieriky, alebo sa objavia známky infekcie, je potrebné poradiť sa s lekárom. Osobitnou témou je starostlivosť o pokožku po radioterapii. Ožarovaná pokožka môže byť suchá, citlivá, napätá alebo začervenaná. Spiridea 75 almondol možno použiť na jej premastenie po dohode s ošetrujúcim lekárom alebo pracovníkmi radioterapeutického pracoviska. Masť sa nemá nanášať tesne pred ožarovaním. Po radioterapii ju možno použiť s odstupom približne 2 až 3 hodín, vždy však podľa pokynov konkrétneho zdravotníckeho pracoviska. Pri radioterapii majú odporúčania ošetrujúceho zdravotníckeho tímu vždy prednosť. Spiridea 75 almondol má svoje miesto aj v starostlivosti o pokožku so sklonom k tvorbe strií. Strie môžu vzniknúť počas tehotenstva, dospievania, pri rýchlom raste, priberaní alebo výraznej zmene telesných proporcií. Pravidelným premasťovaním brucha, bokov, stehien alebo prsníkov pomáha masť udržiavať pokožku vláčnu, pružnú a dobre premastenú. Môže tak pomôcť pri predchádzaní vzniku nových strií alebo ich ďalšiemu zväčšovaniu. Treba však povedať, že žiadny prípravok nedokáže vzniku strií úplne zabrániť. Významnú úlohu zohráva genetika, hormonálne zmeny aj rýchlosť napínania pokožky. Spiridea 75 almondol môžeme zhrnúť jednoducho. Je určená pre novorodencov aj seniorov, na tvár aj celé telo, pre veľmi suchú, citlivú, atopickú, exematickú a psoriatickú pokožku, na ochranu pred chlórom, chladom, vetrom a mrazom, na pokožku namáhanú častým umývaním a dezinfekciou a tiež ako pomoc pri pravidelnej starostlivosti o pokožku so sklonom k tvorbe strií. Spiridea 75 almondol, 75% kvalitného mandľového oleja a intenzívna starostlivosť pre pokožku celej rodiny. Teraz sa presunieme k problému, ktorý je zvlášť aktuálny počas horúcich letných mesiacov. K nadmernému poteniu. Potenie je prirodzený a dôležitý proces. Pomáha organizmu regulovať telesnú teplotu. Problém vzniká vtedy, keď je potenie nadmerné, nepríjemné alebo človeka obmedzuje v bežnom živote. Mokré podpazušie, vlhké dlane, spotené chodidlá, vľaky na oblečení, neistota pri pracovnom stretnutí, spoločenskej udalosti alebo obyčajnom podaní ruky. Práve na tieto situácie je určený Spiridea Forte Deo. Spiridea Forte Deo je vysoko účinný antiperspirant v jemnej krémovej forme. Je určený na podpazušie, dlane, chodidlá, čelo a ďalšie miesta so zvýšeným potením. Najprv si vysvetlíme rozdiel medzi deodorantom a antiperspirantom. Deodorant pomáha najmä obmedziť alebo prekryť nepríjemný telesný pach. Antiperspirant pomáha znižovať samotné množstvo potu, ktoré sa dostáva na povrch kože. Spiridea Forte Deo obsahuje antiperspiračnú soľ hliníka, nazývanú aluminium chlorohydrát. Ako účinkuje? Účinná látka pôsobí v hornej časti vývodu potnej žľazy, kde vytvorí malú dočasnú reverzibilnú zátku. Tá zníži množstvo potu, ktoré sa dostáva na povrch pokožky. Slovo reverzibilná znamená, že zátka nie je trvalá. Postupne sa odstráni prirodzenou obnovou povrchových buniek kože.
Potná žľaza sa nezničí a jej vývod nezostáva natrvalo uzavretý. Nejde teda o trvalé upchatie pórov, ale o dočasné a kontrolované zníženie potenia v mieste aplikácie. Zákazníci sa často pýtajú, či sú soli hliníka v antiperspirantoch škodlivé. Podľa súčasných vedeckých poznatkov sa pri správnom používaní považujú za bezpečné. Nepotvrdila sa ani súvislosť medzi používaním antiperspirantov so soľami hliníka a rakovinou prsníka. Prípravok sa má nanášať iba na zdravú, suchú a neporušenú pokožku a nie bezprostredne po holení. Spiridea Forte Deo neobsahuje alkohol, preto pokožku zbytočne nevysušuje. Jeho krémová forma sa dobre rozotiera, rýchlo vstrebáva a umožňuje presnú aplikáciu na miesto, kde je potrebné potenie obmedziť. Okrem znižovania potenia pomáha obmedzovať aj nepríjemný telesný pach. Samotný čerstvý pot totiž väčšinou výrazne nezapácha. Nepríjemný pach vzniká najmä vtedy, keď zložky potu rozkladajú baktérie prirodzene prítomné na pokožke. Obmedzenie množstva potu preto pomáha znižovať aj vznik nepríjemného zápachu. Antiperspirant je najlepšie nanášať večer pred spaním na čistú, úplne suchú a neporušenú pokožku. V noci sú potné žľazy menej aktívne. Účinná látka má preto dostatok času vytvoriť dočasnú zátku bez toho, aby ju pot z povrchu kože predčasne odplavil. Počas prvého obdobia aplikácie prípravku sa Forte Deo používa pravidelne večer. Keď sa potenie stabilizuje, možno frekvenciu aplikácie znížiť podľa potreby. Veľmi dôležitý je odstup od holenia. Medzi holením podpazušia a nanesením Forte Deo má byť minimálne 12 hodín. Na podráždenej alebo poranenej pokožke by antiperspirant mohol spôsobiť štípanie, pálenie alebo podráždenie. Ak sa nadmerné potenie objaví náhle, najmä v noci, alebo je spojené s chudnutím, búšením srdca, horúčkou, slabosťou či ďalšími príznakmi, netreba riešiť iba pot. Je potrebné hľadať aj jeho príčinu. Na bežné nadmerné potenie však môže byť Spiridea Forte Deo praktickým pomocníkom. Jeho krémová forma, aplikácia presne tam, kde je potrebná, na podpazušie, dlane, chodidlá aj čelo. Účinok má na potenie aj nepríjemný telesný pach a dodá väčší pocit istoty počas horúcich letních dní. Ako tretí výrobok slovenskej značky Spiridea si predstavíme praktického pomocníka, ktorý by si zaslúžil miesto takmer v každej domácej lekárničke. Je ním Spiridea Krém Pasta. Je určená na každodennú starostlivosť o citlivú a podráždenú pokožku, najmä na miesta, kde sa hromadí vlhkosť a vzniká trenie. Využiť ju môžeme pri zapareninách, odreninách, záderoch, otlakoch z obuvy, svrbení alebo podráždení pokožky. Je vhodná pre novorodencov, detí, dospelých aj seniorov. Praktická je tiež pre športovcov, turistov, cyklistov a ľudí, ktorým sa pokožka odiera medzi stehnami alebo v kožných záhyboch. U detí ju môžeme používať najmä v plienkovej oblasti. U dospelých má svoje miesto v podpazuší, slabinách, pod prsníkmi medzi prstami na nohách alebo všade tam, kde pokožku trápi spojenie vlhkosti a trenia. A čím sa Spiridea Krém Pasta odlišuje od bežných mastných pást? Je vytvorená na vodnej, teda hydrofilnej báze. Vďaka tomu dobre prilne aj na spotenú alebo zaparenú pokožku a vytvorí na nej priedušnú ochrannú vrstvu.
Pomáha odvádzať nadbytočnú vlhkosť, mierne vysušuje a zároveň chráni pokožku pred ďalším odieraním. Nevytvára hrubú nepriedušnú mastnú vrstvu, ktorá by mohla vlhkosť uzavrieť pri pokožke. A práve to je pri zapareninách veľmi dôležité. Veľkou výhodou je jej príjemná konzistencia. Krém pasta sa výborne rozotiera a na ošetrenie pokožky postačuje malé množstvo. Nanesieme ju v tenkej vrstve iba tam, kde je potrebná. Netreba vytvárať hrubú bielu vrstvu. Aj malé množstvo dokáže na pokožke vytvoriť jemnú a rovnomernú ochranu. Ďalšou praktickou vlastnosťou je, že je zmývateľná vodou. Dá sa preto z pokožky odstrániť jemne a bez náročného čistenia. To ocenia rodičia pri prebaľovaní, seniori s citlivou pokožkou aj každý, kto potrebuje ošetrované miesto pravidelne čistiť. Spiridea krém pasta má jemnú, čistú, púdrovú vôňu, ktorá pôsobí príjemne a nenápadne. Použitie je jednoduché. Pokožku šetrne očistíme, jemne osušíme a malé množstvo krém pasty veľkosti hrášku rovnomerne rozotrieme na podráždené alebo ohrozené miesto. Používame ju podľa potreby, najmä v oblastiach vystavených vlhkosti, poteniu alebo opakovanému treniu. Spiridea krém pasta však nie je určená iba na zapareniny u bábetiek. Môžeme ju použiť pri odieraní stehien počas horúcich letných dní, pri športe, behu, turistike alebo bicyklovaní, na podráždenie pod prsníkmi a v kožných záhyboch, na drobné zádery a odreniny, pri otlakoch z pevnej alebo nepriedušnej obuvi, aj na ochranu chodidiel v miestach, kde sa pokožka potí a ľahko narúša. Ak je pokožka výrazne zapálená, mokvá, bolí, nepríjemne zapácha alebo sa objaví hnis, môže ísť o bakteriálnu alebo kvasinkovú infekciu. Vtedy už samotná ochranná krémpasta nemusí stačiť a je potrebné poradiť sa s lekárom alebo lekárnikom. Spiridea krémpasta. Malé množstvo, jednoduché rozotieranie a priedušná ochrana presne tam, kde sa pokožka stretáva s vlhkosťou a trením. A navyše sa ľahko zmie vodou. Praktická slovenská starostlivosť pre pokožku novorodencov, detí, dospelých aj seniorov. Ako ďalší výrobok slovenskej značky Spiridea si predstavíme prípravok určený na suchú, zhrobnutú, drsnú a popraskanú pokožku. Je ním Spiridea Keralan. Poznáte ten pocit, keď sú pety drsné, tvrdé a začínajú praskať? Alebo keď sa na dlaniach, lakťoch či chodidlách vytvárajú zhrobnuté miesta a obyčajný hydratačný krém už nestačí? Práve vtedy môže pomôcť Spiridea Keralan. Ide o masť s exfoliačným a keratolytickým účinkom. Exfoliačný účinok znamená, že prípravok pomáha uvoľňovať a odstraňovať odumreté bunky a nadbytočnú zrohovatenú vrstvu z povrchu pokožky. Keratolytický účinok znamená, že zhrobnutú rohovú vrstvu zmäkčuje a pomáha ju postupne odstrániť. Výsledkom je hladšia, jemnejšia a menej drsná pokožka. Spiridea Keralan má trojitý efekt pre zhrobnutú pokožku. Obsahuje kombináciu urei, kyseliny salicylovej a alantoínu. Urea pokožku hydratuje, pomáha jej viazať vodu a môže zmierniť nepríjemný pocit suchosti a svrbenia. Kyselina salicylová zmäkčuje nadmerne zrhovatenú vrstvu a podporuje exfoliáciu, teda uvoľňovanie a odstraňovanie odumretých buniek z povrchu kože. Alantoín pokožku zjemňuje a pomáha upokojiť jej podráždenie.
Trojitý efekt teda znamená hydratáciu, exfoliáciu a zjemnenie pokožky. Tieto tri zložky spolu pôsobia ako dobre zohraný tím. Jedna hydratuje, druhá odstraňuje nadbytočnú zrohovatenú vrstvu a tretia pokožku zjemňuje a upokojuje. Spiridea Keralan je vhodný najmä na päty, chodidlá, dlane, lakte a mozole. Použiť ho možno aj pri veľmi suchej, šupinatej alebo zhrubnutej pokožke, ktorá môže sprevádzať psoriázu, exém alebo ichtiózu. Výhodou prípravku je aj jeho veľmi jemná konzistencia. Ľahko sa nanáša a dobre sa rozotiera aj na citlivej alebo problematickej pokožke. Napriek tomu, že ide o masť, je zmývateľná teplou vodou aj bez použitia mydla. To je veľká výhoda najmä pri citlivej pokožke a pri kožných problémoch, pri ktorých môže byť používanie mydla nevhodné. Mydlo totiž môže pokožku ďalej vysušovať, narúšať jej prirodzenú ochrannú bariéru alebo zvyšovať pocit pálenia a podráždenia. Keralan tak spája účinnú starostlivosť o zhrubnutú pokožku s jemným a praktickým používaním. Použitie je jednoduché. Keralan nanesieme v tenkej vrstve na suché a zhrobnuté miesto raz až dvakrát denne. Pri použití na päty alebo chodidlá je praktické naniesť masť večer a obliecť si bavlnené ponožky. Prípravok tak môže pôsobiť počas noci. Pravidelným používaním pomáha zhrubnutú pokožku postupne zmäkčiť, vyhladiť a udržiavať ju v lepšom stave. Osobitnú opatrnosť odporúčam pri diabetikoch. Ak majú hlboké praskliny, otvorené rany, zníženú citlivosť chodidiel, začervenanie, opuch alebo známky infekcie, nemali by problém riešiť iba domácim ošetrovaním. Vhodná je konzultácia s lekárom, podológom alebo iným zdravotníckym pracovníkom. Spiridea Keralan môžeme zhrnúť jednoducho. Je určená na tvrdé a popraskané päty, na zhrubnuté lakte, dlane a chodidlá, na mozole a nadmerne zrohovatenú pokožku, na hydratáciu, exfoliáciu a zjemnenie pokožky. Je to masť s veľmi jemnou konzistenciou, s možnosťou jednoduchého zmytia vodou bez potreby mydla. Spiridea Keralan. Trojitý efekt pre zhrubnutú pokožku, hydratuje, exfoliuje a zjemňuje. Slovenská starostlivosť pre miesta, na ktoré obyčajný krém už nestačí. Dnes sme si teda predstavili 4 výrobky slovenskej značky Spiridea. Spiridea 75 Almondol pre suchú, veľmi suchú, citlivú, atopickú, exematickú a psoriatickú pokožku. Spiridea Forte Deo pre situácie, keď nadmerné potenie narúša každodenný komfort a pocit istoty. Spiridea krémpastu na ochranu pokožky pred vlhkosťou, trením, zaparením a odieraním. A Spiridea Keralan na suchú, zhrobnutú, šupinatú a popraskanú pokožku, najmä na päty, chodidlá, dlane, lakte a mozole. Každý z týchto výrobkov je určený na inú potrebu pokožky. Spája ich odborný vývoj, dôraz na správnu formu prípravku a slovenský pôvod značky. Budeme preto radi, keď pri výbere kvalitnej starostlivosti o pokožku podporíte aj slovenskú značku Spiridea. Nie každý výrobok je však vhodný pre každého. Ak si nie ste istý výberom alebo spôsobom používania, poradte sa so svojím lekárnikom. V lekárni vám pomôžeme vybrať prípravok podľa typu vašej pokožky, konkrétneho problému aj veku používateľa.
pretože správny výrobok nie je ten, ktorý má najväčšiu reklamu. Je to ten, ktorý zodpovedá tomu, čo vaša pokožka skutočne potrebuje. Táto epizóda vznikla v spolupráci s firmou Spiridea. Toto bola virtuálna lekáreň s Janou Čarnokou. Ďakujem, že ste počúvali túto epizódu. Doprajte svojej pokožke správnu starostlivosť a podporte kvalitnú slovenskú značku. Teším sa na vás pri ďalšej epizóde.